podceniť túto tému. Slovensko ponúka účasť na riešení migračnej krízy, ale odmieta systém povinných kvót. Pánu solidárnu, chceme, aby vláda prijala rozhodnutia. Ceň opatrení dvoch balíčkov pre ľudí. Znižuje ceny plynu aj DPH na vybrané... Priznajme si to, šengenské hranice sú ako ementál. Tisíce ľudí nám prechádzajú bez kontroly do Európy a včera to povedal hlavný veliteľ ozbrojených síl NATO v Európe, pán Breedlove, ktorý skonštatoval, že cez migrantov prichádzajú do Európy tisícky teroristov a bojovníkov Islamského štátu. Preto bezpečnosť je pre moju vládu na prvom mieste. Tieto voľby určite vyhrá strana Smer. Otázne je samozrejme, aký bude zisk z tejto strany. Neočakávam, že by sa mohla zopakovať situácia spred 4 rokov, že by Smer mohol zostaviť sám vládu. Určite na zostavenie vlády bude potrebovať minimálne jedného koaličného partnera. Najčastejšie sa pomína Slovenská národná strana. Že to dáme, že tých 17 až 20. Ja. Dobre, ja, dobre. To znie... Ukazujete tých 3? Áno, už len 3, všetci. Je tam Jano. Predseda, vieme si aj motivačnú foto. Prečo aj financovanie takým kľudným pocite, to mám zase merom, že... Well, today, the Prime Minister and the Interior Minister are spending the time at a Greek-Macedonian frontier, 1,200 kilometers away from here. There's so many homeworks for this government to do here at home to increase the quality of life for people who live here, citizens of the Slovak Republic. Healthcare, in terrible shape. We've spent more than 40 billion euros on healthcare during the 8 years of Smer in government. People don't feel that. To potom musíme, že stopnúť. Áno, to je stopnúť, to je jasné. O 7. Áno. To je okay, 18.30? Hej. Áno. A? Čo sa osmí? Áno, Bratislavy. Vláte poludne. Do druhej miestnosti zase pán Obrázko. Mm-hmm. Tým pádom sme hotoví. Dobre, dobre. Potrebujeme niečo prestrihnúť. Prestrihnúť, hej. Tak mm-hmm. Sa tam vsunie. Fico troška ako keby podcenil podľa môjho názoru tie domáce témy. Mal ostať viac, povedzme, v téme sociálnych balíčkov, viac presadzovať toto počas tej volebnej kampane a možno by nemusel vlastne dnes tak troška defenzívne reagovať na opozíciu. Boli mi povedali, že asi by sa nedostali na tento zájazd, pretože rodičia by... Lebo tu máme deti na lyžiarskych... Nikdy na základe kvót nenavozíme na Slovensko ani jedného jediného moslima. Ani dobrovoľne nebudeme vytvárať na Slovensku žiadne ucelené moslimské komunity, pretože predstavujú vážne bezpečnostné riziko. Niečo doniesť, zdanie domov, neviete proste...